samozrejme veľké sklamanie, pretože to bol extrémne dôležitý zápas o Európu a my ho prehráme dvomi strelami na našu bránu a dostaneme gól po rýchlom autovom hadzovaní. Aj keď ten prvý polčas sme mali pod kontrolou a domáci si nevytvorili nič, aj tak som cez polčas nebol spokojný s výkonom obranných hráčov, pretože potrebujeme ľahké nakopnuté lopty vyriešiť oveľa lepšie, tak aby potom nemal súper z toho štandardky a podobné závary. A v tom druhom polčase sme chceli ešte viacej do toho šlapnúť a dostaneme veľmi lacný gól. A potom sme tam mali až na konci dve veľké šance. Jednu Kubo Par mal, keď to už mohol do prázdnej brány zakončiť, ale trafilo ho to do prs a potom druhú tam vyhlavičkovali oni. Takže sme sklamaní, ale posledný zápas rozhodne o tom, či to bude úspešná alebo neúspešná sezóna. Máme to vo svojich rukách. First of all, I want to say thank you for the players again. I think this is what we want in our games. We play and we fight and we try to give our style and the first minute and the last one. We are very solid at home right now. No, it's easy play with this pressure the last 3 months about the situations. Every time we are running behind them. And now we need to put the focus in the next one. I mean, we cannot stop. We need to put the big focus in this week. We need to put a big attention on what we want in this week. And we need to try to close for the next one. I mean, about the game, only I can say about that is congrats about the players, and for me also the very important atmosphere we had again in our stadium. I mean, thank you for this support, because with the fans everything is more easy, until we want to find or we want to take this type of the games, and we want to try to win in playoff. These situations is with the fans always is more easy. V prvom rade ďakujem hráčom opäť. A to, ako hrali dnes, je to, čo chceme vidieť. Bojovať a hrať našim štýlom od prvej do poslednej minúty. V tomto období a teraz môžem povedať, že sa nám podarilo dostať do situácie, keď sme doma naozaj silní, ale určite nemôžeme zabudnúť, že tie posledné 3 mesiace, aký bol tlak, aké bolo neľahké hrať pod takým tlakom a jednostaj naháňať súperov pred nami. A teraz nám nezostáva nič iné, len sa naplno sústrediť na posledný zápas, na posledné kolo, celý týždeň dať na každý jeden detail a pokúsiť sa o týždeň uzavrieť to naše snaženie k samotnému zápasu. Môžem povedať len toľko. Gratulujem mužstvu a musím vyzdvihnúť tú atmosféru, čo bola na štadióne. Ďakujeme fanúšikom za podporu a určite je oveľa ľahšie, oveľa jednoduchšie hrať v týchto náročných zápasoch, ktoré v play-off hráme, keď máme takúto podporu. Takže ďakujeme im. Nech sa páči, otázky. Ak nie sú otázky, ďakujeme pekne a vidíme sa v novej sezóne. Dovidenia. Máš otázku? No tak sa prihlás. Ja v podstate ako vníma pozitívny fakt možno na tú sériu, že ťa sériu niekoľkých zápasov bez prehry, tak ako to vníma a v zásade čo hovorí na to, že budú hrať na umelej tráve, aj keď napriek tomu, že Žilina nehrá doma, ale hrá v Trenčine. So first question is what you think about this unbeaten run of 8 games and second, next week we play on artificial, not in Žilina, but in Trenčín, but still it's artificial. One of the things about the first one is about the wins. I mean, I believe in the process. I think I spoke before in December about the situation. We need to continue to improve a lot of things. We need to work very hard about the situations, and after you sure the resource is coming. I mean, we need to improve also a lot of things for stay consistent in the wins. I mean, it's only one of the part in the league. I understand
the players, I understand the club, I understand the fans, everybody's happy because it's normally how we can improve in the last part and how we improve it in the last part. And for the next one game, one of the things what we need to do is we need to enjoy. I mean, after one of the things, it's when we are working 7 months, how they are working very hard. Just now only I say them, we need to enjoy. We need to go there. Doesn't matter if it's synthetic or is normal grass. We need to go there, enjoy, and show everybody what is our direction. I mean, without pressure, I think this is the team everybody want to see when he's playing in the games. And I'm sure, I don't know how many people today we had in our stadium, but 100% everybody come back at home very happy with the players they give for the club. And this is, for me, very important. I mean, we need to follow. We need to put focus for the next one, and this coming the most important game in our life. Čo sa týka prvej otázky, tak ja som tréner, ktorý verí v proces, a keď som v decembri hovoril o tom, že musíme veľa vecí zlepšiť a musíme tvrdo pracovať, aby sme tie veci zlepšili a potom sa výsledok dostaví. Samozrejme, uvedomujeme si, že naďalej potrebujeme ešte veľa vecí, na veľa veciach pracovať, aby sme boli konzistentnejší. Ale verím, že a cítim, že ľudia v klube, fanúšikovia, každý sú šťastný z toho, ako sme sa zlepšili, ale vieme, že teda ešte stále je čo zlepšiť. A čo sa týka toho zápasu posledného, tak treba si ho užiť. Treba ísť tam a užiť si. Robíme mesiace, už dlhé mesiace, veľmi tvrdo, každý deň. A pred zápasom, čo poviem hráčom, je to, aby si išli ten zápas užiť. Jedno, či je to umelé alebo neumelé, alebo prírodné ihrisko. Treba tam ísť, nastúpiť a ukázať, že sme sa dokázali posunúť. Myslím, že dnes každý, kto bol na štadióne, odišiel domov šťastný, pretože hráči nechali to srdce na ihrisko a toto bude treba zopakovať v tom budúcom týždni, keď budeme hrať najdôležitejší zápas našich životov. Prepáč, že v krátkosti ešte nadviažem. Jedna vec je, možno tak vidíme tú tabuľku, pripravenosť možno po tej taktickej stránke, ale ako možno hráč bude pripravať po tej psychickej stránke, lebo tieto zápasy, keď ide o všetko, je veľakrát rozhoduje hlava, takže ako bude vlastne pripravať na ten zápas ich životov? One thing is to prepare the team on tactical side, but in these games, when it's so big pressure, it's also important the psychological part, the mental part. So how will you prepare the team for this? One of the things we prepare about the mind is I don't need to tell them they are very good players. I mean, today, Trusaro 5 won trophy, Vitali another trophy. And Joana, I don't know how many trophies they have this week. I mean, it's only for me, I try to put the same energy. I mean, positive things is coming, positive things. If you are in positive, always the positive things is coming to you. I mean, one of the things is without excuse, we are working all the days very hard about that. And all the team is outside of the comfort zone of the life. And this is special. Because not only because we are winning all the games, or we win the games, is also, I don't know if we have the how many clean sheets we have. And this is the mentality what we need to continue. I mean, we have a good balance, we have the same efforts forward, we have the same efforts when we need to defend, we have the same efforts in the first minute, we have the same efforts in the last minute. And this is the secret. This is the secret. I mean, we start to build in our very values in the dressing room, and I'm very happy. I'm happy because they follow these values, and I think this is the secret. Nothing more about the mind. You need to work with the clever people, and I think I have a good players, but also I have a clever persons in the dressing room. Tak myslím, že ja nemusím hovoriť hráčom o tom, že sú dobrí futbalisti, pretože aj dnes ste videli, že
Trusa dostal trofej, Vitáš dostal trofej, Anzuana neviem koľko trofejí v priebehu týždňa dostal. Takže vyznávam to, že pokiaľ ste pozitívni, tak aj život vám to vráti, tie pozitívne veci, a na tomto denne tvrdo robíme s chlapcami, ktorí sú, môžeme povedať, že sú non-stop mimo komfortnej zóny, ale teraz to bude ešte špeciálnejšie. Keď sa bavíme o tom, že sa nám darí v poslednom období, tak nehovoríme iba o víťazstvách. Nezabudneme, že koľkokrát sme udržali čisté konto, že to je rovnako dôležité, takže je tam, podarilo sa nám tú rovnováhu, o ktorej sme z počiatku veľa rozprávali. Keď treba útočiť, útočíme, keď treba brániť, bránime. A myslím, že toto je to tajomstvo, že sa nám podarilo tú rovnováhu zlepšiť. Nehovorím, že je to dokonalé, a zlepšili sme to. A takisto je dôležité, že v šatni máme nejaké hodnoty, a tie hodnoty každý nasleduje, každý ide za nimi, a mám v šatni, alebo teda v tíme, nielen dobrých hráčov, ale aj múdrych hráčov, a preto je to pre mňa radosť s nimi robiť. Máme ešte otázku? Ešte máme? Coach, Damir Redzic made a good impact on the game already quite a few times, while you usually took off Kone already in the halftime or early in the second half. So have you thought about giving a chance for someone else in that position? Thank you. Is that a thing? Is one of the things Redzic is right now is in very good momentum. I understand how he's impact in the game when he is coming, also Yapi. And it's one of the things what we try to improve also, because it's right now until the end of the final, we need to not only Yapi, not only Redzic, also great today, and you give 5 minutes, but he give 100%. I mean, sometimes when the players stay in the bench, they need to give one plus extra how they are working, who plays 65 minutes. I mean, in this case, just now we have the balance, just now we have the safe situations. I understand what is the condition of Redzic. I understand if he have more space, he can give better things for our team. I'm very happy with him also, because it's the first part of the season he didn't play. And right now, every day, day by day, he has one place in our team. And this is one of the important players. It's in the last part of the season, because it's the most important part we had. And he gives us a lot of things, and he gives not only goals, because he scored also in the last games. He's working a lot. He give a very good high press, very good counter press. He have a very good push the line in the last third. He have a very good transitions. I mean, he have a very good register for us. I mean, he's one of the important players, or was one of the important players in the last part. And I think he's also is one of the important players for the next game. Tak otázka znela, že Redzic už viackrát naskočil a dobre naskočil do zápasu. Či tréner nerozmýšľa nad tým, že by miesto Koneho dal šancu niekomu inému v základnej zostave? Odpoveď bola, je to taktická vec, taktické rozhodnutie. Redzic sa dostal do dobrej formy a naozaj má dobrý vplyv na tie zápasy, ale nezabudneme aj na ďalších, napríklad Japi tiež. Snažíme sa chlapcov zlepšovať, a hlavne teraz pred koncom sezóny potrebujeme, aby aj náhradníci dokázali pomôcť. Dnes naozaj Japi dobre naskočil, Redzic, treba spomenúť Gureho, 5 minút trál, ale odovzdal 100%. A to je to, čo čakáme od náhradníkov, že keď prídu a nahradia tých, čo hrali napríklad 60-70 minút, tak dajú niečo extra, prinesú niečo ďalšie do zápasu. A chápem, že keby hral Redzic ešte viac, možno by nám vedel dať ešte viac. A hlavne som za neho veľmi rád, pretože v prvej časti sezóny nehral prakticky vôbec, ale
vybojoval si svoje miesto, stal sa dôležitým hráčom v tejto poslednej časti sezóny a naozaj veľmi pomohol mužstvu z tej pozície, keď prišiel do zápasu v jeho priebehu. Nielen tým, že strelil dôležité góly, ale aj tým, že naozaj veľmi tvrdo v tých zápasoch pracoval, mal dobré veci, dobre napádal, prechody mal dobré, v tej poslednej útočnej tretine bol nebezpečný, takže naozaj je to hráč, ktorý si myslím, že aj v zápase o týždeň bude hrať dôležitú rolu.